Pipinka? Dám ti jednu hádanku. To bude určitě nějaká blbost. Mohl by som prosím hádať aj ja. Hele, tak ty by si na to neprišiel do konca roka. Ty takým veciam nerozumieš. No. Že počúvaj. Keď si to dávaš do úst, je to suché a tvrdé. Ale keď si to z úst vyťahuješ, je to mäkké a vlhké. Čo je to? Ty hovado, že to mi predsa každý ne. Neuhadne Milánko. Ja, hej, ano. Tak keď si to dávaš do úst, je to suché a tvrdé, keď si to vykladáš, je to ako... Ja viem, čo to je, ale ja sa to vám vím povedať. Nech tu nápam, prečo povie. To je starý frk. Viete, čo je to? Žuvačka! Žuvačka? No, žuvačka! Tak to nechápem. Čo je? Čo tak na mňa kúkáte? Kúkajte si do tanierov. Pán, poviem ti hádanku. Ale ne, zastav sa. Ja vám dám hádanku, hádajte. Kde banánko teraz pravidelne bude trtkávať svoju bejátku. Ale ne, na hajzli? Si fakt sedlák. Ne. Buenos Aires. Ide tam študovať. No teda, Beatka ide študovať do Južnej Ameriky. No, ide tam. Čo, kam, kde? Do Južnej Ameriky? No, čo si myslel? Že Buenos Aires je v Maďarsku? Ne, to ne, ale ja budem chodiť pravidelne do Južnej Ameriky trtkávať bejatku? Konkrétne do Argentíny, pán Banán, do Argentíny. Je žuvačka, tak to je jasné. A na čo je bejatka? Druhá škola, veď jednu už mám vysokú, ne? No napríklad, ja mám iba 2 semestre veteriny a jaký som spokojný. Čo ideš študovať do tej Južnej Ameriky? Víš čo, sociálnu prácu a tú svahilštinu. To ideš študovať, no už ju prijali a chcú, aby okamžite nastúpila. Svahilština a sociálna práca? Toto, no. A ty čo? A ja nevím, kurva, odkiaľ to mám vedieť? Nehovorte, že neviete, čo je sociálna práca. No ne. No tak to idete do tých chudobných chatrčí, tam, kde tí chudobní ľudia žijú, a učíte ich, že po vysrati si majú umyť ruky. A toto prednášajú v Buenos Aires? Však sociálnu prácu podľa mňa učia na ktorejkoľvek slovenskej vysokej škole. To áno, ale neučia tam svahilsky. No, to učia len Buenos Aires. Tak ale na čo jej bude svahilčina? A to akože komu chce rozprávať po svahilsky? Však v Mederi nikto nerozpráva po svahilsky. No v Mederi nie len, že polovička Afriky rozpráva po svahilsky. To je africký najrozšírenejší jazyk. A keď tam chce sa starať o miestne obyvateľstvo, musí ovládať jazyk. Počak? Toto ona spomínala. To je pravda, ona by sa chcela starať, víš, o tých chudiačkov. Čo žerú trávu, kobylky a také tí veci, víš. A to ich bude po svahilsky učiť umývacie ruky? Ja nevím. Ja tomu nerozumím. Ja nevím, čo im chce rozprávať, čak ja po svahilsky nevím. Štvrte! Umýli ste si ruky? Pán Banán. Čo je? Mohol by som sa vás voľačo spýtať. Ale pokojne sa pýtaj, dobre víš, že ja ti vždy dobre poradím. Ďakujem. Pán Banán, moja katuška je v poslednom čase voľaká čudná. Čo, nechce trtkať, že? Ale prosím vás, pekne. My to tak nenazývame, len je voľaká smutná, viete? Dokonca som ju pristihol, že plače. A ja by som chcel, aby bola opäť veselá, viete? Milánko, možno, že jej niečo chýba. Však je kúp nejaký darček. Myslíte? Kožuch, topánky. Ja vím, čo jej chýba. Taký porádny klacek, víš? Ale prosím vás, katuška si v živote nesťažovala. A komu sa bude sťažovať? Tebe? Si normálny. Čak ona žila medzi černochmi, prosím ťa pekne. Áno, a černoši majú poriadne, tie one, lomcováky, však im to bije až o hrudník. Ne? No. Katuška taká nikdy nebola. A okrem toho, podľa výskumov profesora Akoši Kusamacu, sa, viete, všetky mýty o veľkých afrických oných už dávno zbúrali. A okrem toho, podľa jeho prepočtov, je ten... Môj oný, viete... Čo, myslíš ten tvoj zvonček? Nie, viete, koho myslím. Tak je v absolútne štandardnej veľkosti. Milánko, a nebol ten tvoj akumiši náhodou Japonec?
Bol. No ale záleží na tom. No, a však nechaj tak, Pipinka by ti vedela povedať, že? Ona už vyskúšala Černocha, čak všetci o to víme. No povedz, Pipinka. Kto všetci? Ako čo? Kto všetci? No tak menuj. Ale prosím ťa, prestaň. No aké je to mať Černocha? Hovor. Tak, bolo to... nič moc. No dobre, a ináč? No... bolo to... no, bolo to... že som taká zaskočená. Bána, prečo mi pripomínaš také veci? Moje nervy, no? Vidíš to? A ty sa čuduješ, že tvoja Katka je smutná. Ale prečo mi potom o tom nič nepovedala? Ale Milánko, nič si z toho nerob. Však každá si zvykne. Však ja som si zvykla, ne? A mimochodom, štandardnú veľkosť nemáš len ty, Milánko. Ale všetci vo veľkom mederi. To fakt? No, to je, čo chceš. Mňa sa to netýka. Au, prestaň, čo robíš? Čo mi chceš zlomiť ruku, alebo čo? Ale no nereu, musím zistiť, či to není zlomené. Kde ťa to boli? Ty nereu, tu ma to boli. Čo? Áno, au, šmagor sprostý. Čo si robil? Ja čo som robil? Držal som neplatiča, ne? V prcovi. A prco hlava, nehlava, mlátil bejsbolkou, prosím ťa pekne. A zrazu taká šupa, jak hovado, hovorím, ty debil, ne moju ruku, ale jeho ruky. Dobre, no tak prcovi predpíšem dajaké okuláre a tebe mastičku. Ale na týždeň si daj pokoj s bejsbolom. Dobre. Čaute. Pozrite sa, koho som priniesla. Čo? O kurva. A jak sa zotmelo, ne? Nebuď sprostý, Bána. Čo si v živote nevidel Černocha? Aj, vieš čo, z toho by bolo teda ale dosť dobrých orgánov, že? Počkaj, stál pred našim domom a pýtal sa na Milanovú Katku. Tak som ho sem zobrala. A vraj sa volá Henry, že? Henry? Yes, dobrý den. Moje meno je Henry Mobutu Mugabe. Nazdar, Henry. Čo čierneho brata privádza sem k nám, do veľkého medera? Hi, Henry! Oh. Yes, ja byť darček pre Katy. Katku. Present for Katie. Čo? Ty darček pre Katku? To je nejaký ťažký omyl, ne? Badár! Čo? Ja už viem, o čo ide! Tak víš, ak Milanko spomínal, že Katka je v poslednej dobe nejaká smutná. No, že nechce trtkať, tomu rozumiem, no. Tak Milanko jej objednal Henryho, aby sa rozveselila. Henry je stripter a bude jej tancovať, že Henry? Čo, stripter? Tak čo by som o Milanovi v živote nepovedal? Počkej, ešte nechajte ma hovoriť s ním samého. Henry, ty si stripter. Ešte raz. Dávaj pozor, ja ti to preložím. Ty si stripter, chápeš? Yes. No, stripter, yes, yes. No, ja som dobrý. Porozumiem mi všetko. No, tak ty si tu vedľa býva Katka. Ne tu, vedľa. Rozumíš mi? Vo vedľajšom baráku. Vedľajší barák? No. Ja rozumiem. No. To je omyl, sorry. Áno, sorry. Dobrý deň, ja. Hi, hi, yeah, yeah. Ha, jak hello, cool day. Yeah, respect, respect. Ja sa doserem. Ty, Milanko, normálne objednal Katke striptéra. Oh, ty také romantické. Ešte nikto z lásky neobjednal striptéra. Ja som musela ako taká kráva tancovať pri tyči, aby si ma vôbec niekto všimol. A to čo trepete? Prečo by Milan objednával čierneho striptéra? To ste ho nevideli? Veď on má vtáka väčšieho, ako je celý Milanko. Henry? Henry? Alinko, ja som sa rozhodol, že pôjdem z Beatku do toho Buenosu a Aireosu. Víš? Ja nechcem, aby ju tam trtkal nejaký rumba, samba a karneval. To máš pravdu. Ja ti normálne závidím, banán. Ja už to vidím. Beatka bude akože študovať na univerzite a ty sa budeš vyvalovať na tej pláži Copacabana a budeš omakávať one ceckaté mulatky, čo? Ty zvíra!
Počkaj, banán, ale kto sa mi postará o výpalné? Čo, kto? No však chvíľku to beze mňa vydržíš, ne? No tak to nevydrží, môj. To nevydržím, bez teba ne. A vôbec, daj si s Beatkou nejaký oný pohovor, však sa môže svahilsky učiť aj tu u nás, na Slovensku. Kde sa tu môže učiť svahilštinu na Slovensku? Kde by sa si učil ešte goné na jazykovej škole? Pozriem na internete rovno, počkaj. Vyťukám škola jazyková. Sleduj toto. No vidíš. Ha, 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 ha. Čo? Výberová jazyková škola Grinava Orešie. Ty si hlava, hneď volám Beatke. Počkaj, pána, nevolaj, to je základná 8-ročná. Naťukám vysoká. Tere? Dobre. Čo toto vyzerá dobre, kúkaj. Áno. Škola? Škola C.S. Lewisa. Ale pozri, aký je ten Lewis celý čírny. No ten určite vypo svajovsky, to mi neovožené. Toto vyzerá dobre. Trojročné intenzívne kurzy španielčiny, japončiny, čínštiny, mongolčiny, polštiny, vietnamčiny, burgunčtiny, lapončiny, jakutštiny, sumitštiny a ukrajinčiny. Banán, však sa mi musíš prihlásiť, ne? Počkaj, Alinko, ale možno som niečo prepočul. Ale však svajovštinu si vôbec nespomínal, aj keď tu píšu, že je to v kráľovskom chrnci. Kráľovským koncím, no tak na to sa vyser. Však do Buenos Airesu letadlom odvezeš za 10 hodiny, ale do kráľovského chlmca sa drbeš 15 hodiny autom Barziak. No dobre, tak poďme ďalej, nájdeme. Počkej, počúvaj toto. Misionárska združená ekumenická akadémia vzdelávania Nitra Klokočina. Kúkaj, už sa to načítava. Kúkni na ňu, tak toto je baba. Tieto prevleky mám najradšej, ale je to mám najradšej. To není prevlek, toto je mníška, matka predstavená. Ale čo tam ona učí? Hádaj, čo tam učí? Čo tam učí? Svahilštinu! Svahilštinu, super! Serema je na celé Buenosu Airesu. Počkej, podmienky prijatia do školy, zloženie večného sľubu chudoby a čistoty. Však toto není problém, však Beatka je večne čistotná. Ubytovanie útulné, bývanie pre 34 sestier na izbe 4x3 metry. Pekné. Trojposchodové postele, v treťom ročníku izba s oknom. Izba s oknom, však to je super, ne? No mám jej hneď volať. Toaletný papier, papuče a rúženec si doneste so sebou. Biblia zdarma. Však ona miluje Biblie a to dostaje zadarmo, paráda. Samobičovanie povolené až po 16. hodine, kaplnka non-stop. Volené blázni, to je krásne. Má to háčik, jeden háčik to má. Jaký háčik? Však toto sa jej určite bude ľúbiť. To som videl v jednom filme. Divoké sestry 13, prosím ťa pekne. Beatka sa tam vyblázni. Mužské návštevy sú zakázané doživotne. Čože? Ale však to nejako vybavíme, ne? No. No počkaj, jedine, že by si sa nejako, vieš, prezliekol, aby nespoznali, že si muž. Chápeš? Že by si sa ako... Nemyslíš vážne, akože ja sa budem prezliekať za habatišu? No to nemôžeš mysleť vážne. No. Ale máš pravdu, čo? Keď sa na každej druhej škole na Slovensku učí maďarsky, to by som sa kúkol, aby sa aspoň na jednej neučilo svahilsky. Počkaj, dáme, že Google.sk, kde sa učí svahilsky. Na detičky, tak papa, ešte si daj. Čo vachtajte, koľko vládzete, no. Dobrú chuť. No. Sorry. Ježišmarja, čak toto je živé Černoch. Dobre hovorím, ukáži, je živé. Ludoš, Ludno, poď sem. Margita, Margit. Toto je pán Henry Mugabo, neviem aký. Dobrý den, Henry Mobutu Mugabe. Prichádzam z Nigeria, v Afrika. Hľadám pani Katku. Nemôžeme nájsť, stále není doma. Kurva, to sem hocikto vleze počas obeda. Alinko, to ste dne. Hoď do domu, boh do domu. A vy dvaja sa posuňte. Haló.
Vy dvaja sa posuňte. Nech si môžete kľudne sadnúť. No vítaj u nás, môj zlatý bubugu. Sem položíš takto, podívaj. A sadni si sem, sem si sadni, tak nehambi. Jej. Tu máš tanier, podívaj, knídel. Thank you very much. Áno, to je tanier, dobre hovoríš. Aj ti dám čekedy, nejak so bez toho. Moje zlatíčko, musíš silno papať, víš? Šup. Tak. No, aspoň nám porozpráva o hladomore v Afrike. Bude nám viac kúpiť. A potom nám môže ukázať ten striptíz. Ištenem, striptíz! Tak vy hľadáte pani Katku? Ale Milan... No nerob sa, že o ničom nevieš. Veď sám si jej ho zavolal, aby jej urobil striptíz. Hm? Ale Milánko, to je od teba milé. Ja by som v živote Katuške takýto darček neobjednal. Keď, tak by som jej objednal zbierku básni, ale nie takéto A Katuška nie je doma. Išla do Prahy na veľvyslanectvo niečo vybaviť, takže... No jedzme. Dobrú chuť. Hm. Mne to došlo, ne, decka? Ináč, čo nové v Afrike, tam u vás? Som počul, že si tam mačetami ocekávate nosy aj uši. Very, very good. Africa is happy people. No dobré, ale keď teda nejste ten zo striptízu, tak čo chcete od Katky? No, tak toto by aj mňa vrcholne zaujímalo teda. Katka je moja žena. Ištene. Čo? Vaša žena? Ako je to možné, veď predsa ja som s Katuškou už pol roka šťastne zasnúbený! Toto je, hádam, nejaký omyl, nie? Není omyl. No mistake. Katka je moja žena už 30 roky. Neslýchané toto. Milanko, sadni si. Počkaj, počkaj, ukulele, počkaj. Nekecáš ty nám náhodou nejaké blbosti? U nás, v Nigerii, keď som mal 8 roky, moje rodičia a Katkiny rodičia podpísali dohodu, že Katka je moja žena. Moja Katuška, my Katie. Toto trepeš, Katie je moja! Moja, iba moja, rozumieš? Milan, pokoj! To je neuveriteľné, to je jak v tele, novele. Počkaj, počkaj, ale toto mi ty povedz, že... To ti doteraz tvoja žena nechýbala 30 rokov, nechýbala. Musel urobil kurz slovenčiny na semináre a prišiel pri Kati. Písal som ju, ale neodpísala. A žiadna Katka nebude! Katka je iba moja snúbenica! Jedám pokoj! Keď je raz jeho žena, tak nemôže byť tvoja snúbenica, ne? Ale to je zase pravda, to je logické. Milan, ak ti na tom až tak strašne záleží, tak nech sa páči, choď, kúp kravy, kozy, pošli to všetko do Nigérie Katkyným rodičom a máš vybavené. Yes, very, very much kravy a kozy. Že? Yeah. Ja to čo mám kúpiť, celý veľkochov kvôz kráv z veľkého medera? Veď ja na to nemám ani peniaze. Netráp sa, ja poždám predsedu družstva. Gábora, my si už aj tykáme. Nejak to vybavíme, neboj. Počúvaj, Henry, mám na teba jednu takú otázku, že... Čo ty urobíš, keď si tvoja žena, vieš, ako Katy, tuto našla iného muža? U nás, v Nigérii, taký zvyk, yes? Že mužovi zoberie inému mužovi ženu, máme právo odrezať... Ako sa to povie? Nos? Uši? No. Ako vy hovoríte, tam dole, ako sa hrá ta hrá. Yes? Game. Billiard, yes? Čo sa taká palička strúča do toho? Počkaj. Jako... Gule? Yes, gule. Šmek, šmek. Odvržeme to. Varíme. Zjeme. No dobre, Milan, keď chceš, odrežem ti ich aj ja. Potom ich dáme do chladničky a keď Mugabe odíde, tak ti ich zase prišijem naspäť. To sa mi teda veľmi nepáči. No tak na čo si teda došiel? Ja som sklamaný, Bela.
Ja som veľmi sklamaný životom a aj tým, že mi Katuška o ničom nepovedala. Bela, ja som sa rozhodol, že so všetkým skoncujem. A konečne toto je reč chlapa. Som rád, že ťa počujem takto hovoriť. Milan, vykašli sa ti na ňu a nech si ten oni odvezie naspäť do Afriky. Počkajte, vy mi nerozumiete. Ja som vás prišiel požiadať o tabletky. Viete, lebo ja som sa rozhodol, že skoncujem so životom. Ty sa chceš zabiť? Bion, spamätaj sa, veď na svete existuje toľkož, aj toľko krásnych žien, dokonca černošiek. A keď ti nedajú, tak môžeš stále začať ešte piť ako ja. Neunúvajte sa, prosím. Neprehovárajte ma. Ja som sa už rozhodol, lebo moju Katušku mi nič na svete nenahradí. Ja som úplne nešťastný. A tak to teda prr, Milan. Ja mám isté hranice. A ak to v tom chceš pokračovať, tak si nájdi iného lekára. Aha. No tak to vám pekne ďakujem teda. Je. Čo je? Srdce. Máš zvýšený tlak, bušenie srdca? Aj, všetko dohromady. V tom prípade, vieš čo, zober si tieto tabletky, to by ti malo pomôcť. Ďakujem, a ešte mám aj depresie, viete, a ešte som aj chorý na nervy a schizofréniu. Aha, tak to by chcelo v tom prípade dať čo na povzbudenie. Ďakujem, len to by bolo kontraproduktívne, ja by som skôr potreboval niečo na utlmenie. Aha, aj proti bolesti, že keď ti bude rezať tie gule, to nebude príjemné. Tak dajte aj tie, ale ja by som hlavne potreboval niečo na dobrý spánok. Ja už som 2 týždne skoro nespal, ja som hotový, ja som celý bez seba. Tak to si daj toto, hej. Áno, ďakujem. Pozor, Milan, na toto ťa musím upozorniť. Nekombinuj tabletky na spánok s tabletkami na srdce. Fakt? Toto by ťa mohlo zabiť. A ktoré sa to nesmú kombinovať? Tieto. S týmito, hej, tak tieto mi dajte. Ďakujem veľmi pekne. Čo som vám dlžný? Ale Milan, zaplatíš na budúce. Na budúce? No, keď myslíte, tak dovidenia. A či s Bohom. Milan, ty raz velice zle dopadneš. Ježišmaria, ty tu čo robíš? To je nejaká nová forma stretchingu, alebo čo? Prosím vás, nechajte ma sa pokojne zavraždiť. Bez Katušky nemá môj život zmysel. Ty sa chceš obesiť? Presne tak. Nie je iné riešenie. Tak to teda ne. U Molnárovcov sa nikto vešať nebude. Tak nepribližujte sa, lebo to ukončím ihneď. Milánko, tak ja som si sem prišla zabicyklovať a ja sa nebudem na teba dívať, ako sa tu hompáľaš. Zlez dolu! Nie! Milánko, podívaj sa. Tam sú tabletky, ne? To sú bobule. To sú od Bélu? Áno. To sú od pána Bélu. To je poistka, keby mi to s tým obesením nevyšlo, viete? Zaspím a budeme mať všetci pokoj. Takže ty to myslíš naozaj vážne? No úplne, jak Vitálošovej prvý manžel, áno. Ale je milión spôsobov, prosím ťa pekne. Môže si podrezať žily, hodiť sa pod vlak, čo chceš. No, prosím ťa pekne, Vitálošovej prvý manžel vyššie urobil, on slušne odišiel do hory a tam sa obesil. Slušne. No Bože, tak sa neobesím v hore, ale v posilovni. Potom ma zvesíte, uložíte do truhly a budeme mať pokoj. Tak akurát my máme čas vyčkávať, kým ty tu vytuhneš. No. Alebo Fazekášovej, nevesta. Raz sme išli okolo ich domu, ne? A pozerám cez okno a vidím, že trase jej hlava, vieš? Tak sme behli dnu, prosím ťa pekne, lebo som bola v tom, že ju zasáhla elektrina. No, ale ne. Ona vysela, takto vysela. Áno, otrásla. Hovorí, Bože, 10 minút sa vešam a nemôžem obesiť. Dali sme ju dole, víš, ako mala hlavu. Fuj, takto. A to jej zostalo, tak. Milánko, takto chceš dopadnúť? Lenže ja som botanik. Ja som účtovník. Ja všetko, čo robím, robím poriadne, viete? Ja s tým nebudem mať taký problém. Keby si nebol zbabelec, hodíš sa pod vlak. Presne tak, ako ja. Vy? Čo?
Vy ste sa hodili pod vlak? No áno, no tak hodila som sa pod vlak. Prečo? No, ale nevyšlo to, no. A prečo? Jak prečo? Lebo našiel vlak, no. Jaj. Tak to vám ďakujeme za túto veselú a milú historku. Teta Margit, ale môj vlak sa už blíži, tak ma prosím vás, nechajte sa pokojne obesiť. Ale ja už to mám dosť, ja už toto nevládzem počúvať. Takové to teáter, poď Pipinka, pomôžem mu chlapcovi, nech to už má za sebou. Zeber tú lavičku, posuň, ja mu chytím nohy a pomôžeme chlapcovi. Nerobte to, dajte mi pokoj, ja sa chcem obesiť sám. Jak sám? Čo sám? Môj zlaté, zapamätaj si, že v našej rodine všetci ťaháme za jeden povraz. Tak ja teda neviem, fakt. Akože nikde inde sa už neučí svahilsky, alebo čo? Však vydrž chvíľu. Vráť to naspäť. Aha, svahilština. Vila, kurva, však toto je v Číne, nevidíš? No, čo som vám povedal? Ja musím ísť tú moju Beátku do toho Buenosu Aireosu. Áno. No tak mi povedz, jak si to predstavuješ. To budeš vypaľovať cez telefón. Jak cez telefón? Jasné, zavolám mu. Hajzel, neplatíš? Víš, kto ti volá banán? Si plný strachu? On hneď zaplatí, víš. A keby boli trošku problémy, ja mu pošlem aj MMS-ku. Aha, a on si tú MMS-ku prečíta, dosere sa a zastrelí sa, ne? Ale ne, chlapci, neblbnite. Ja ju nemôžem nechať samú odísť. Áno. Stále len svahilsky sem, svahilsky tam, furt dokola. Už ani netatkáme spolu. Tak poď, Milánko, poď, neboj sa. S Margit sme ho načapali, ako sa chcel obesiť. Kvôli Henrymu, Mugabovi a Katke. Milan, je to pravda? Áno. A myslím to smrteľne vážne. Milánko, čo robíš? Toto nerobí! Milan, to čo ty už robíš? Samo čuduješ, veď mu chceli zožrať gule. Pán, vy ste ma chcel zachrániť. Samozrejme, že chcel. Hlavne som nechcel, aby si mi zadrbal pracovňu. Vy ste komplet drbnutí všetci. A ja? Béla dal Milánkovi tabletky, aby sa mohol otráviť. Aj ty, Béla. Aj ty. Vy ste komplet drbnutí. Jeden blázen sa mi chce kvôli frajerke odsťahovať na druhý koniec sveta, druhý blázen sa kvôli frajerke chce obesiť. Milan, ja som normálne rozmýšľal, že ti dám malú požičku, aby si kúpil nejaké kozy a kravy, poslal do Afriky a vykúpil Katku. Fakt. Toto by ste vy pre mňa urobili, pán Ali. Áno, urobil. Ale už neurobím. Lebo tu, vážený, už ide o biznis rodiny. Banán, kde je Mugabe? Už pôl dňa sere na ajzli, z Mankino Segedino. Tak zebereš prca a Mugabe ho odvedeš do posilovne a tam to vybavíš. Čo? Vy ho chcete? A nebude ho to chudáčika bolieť? Neboj sa, nebude. Doteraz sa nikto nesťažoval, že by ho bolela diera v hlave. Čo, jablko? Ty by si žúval gule, čo? Yes, gule. Gule. Hen, škerica v jednom kuse. Ja ho nemôžem ani zastreliť. Rozumíš tomu? No nič. Zrekapitulujeme si to. Takže ty ľúbiš Katku, ja? Yes, ľúbim Katy. OK. A ty chceš, aby bola tvoja žena? Nie, pán Bananas. Ona je už moja žena. Ja už prestávam mať nervy, ale toto... Počúvaj, ty si není kompletný. Vidíš, že sa tu môžeme krásne dohodnúť. Ale ty ne. Pozri sa, si zvázaný celý do koberca a to lano. Pozri sa, hrozím ti takto v jednom kuse z devinu. Ale ty nič. On sa smeje, jak blázen. Rozumíš tomu, jak ti to mám povedať? Po anglicky? Však ja po anglicky, kurva, nevím. Alebo svahilsky? Nevím po švahilsky, pán Bananas. Ty nevíš po švahilsky? To čo je? Tak chlapec je z Afriky a neví ani po švahilsky? No to ja už ľuďom nerozumím, fakt že ne. Ale keď vám to pomôže, jeden môj kolegov, ktoré prednášame spolu na univerzite v Johannesburg, vieš po švahilsky? Počkej, ty mi chceš povedať, že ty akože prednášaš na univerzite?
A čo tam ty prednášaš, čo? Ústredné kúrení bambusových chatiek, alebo čo? Ne. Ja prednášam chémia a on sociálnu prácu a švajlštinu. On ví sociálnu prácu a švajlštinu? Tvoj kolega, he? Počkaj, počkaj, nikam nechoď, ne, že mi zdrhneš. Lež. Ani sa nehyb. Nazdar, ahoj, Beatka, láska moja. No to som ja, tvoj bananas. Áno. Počúvaj ma, mám kamaráda, ktorý má kamaráda a ten vyučuje sociálnu prácu a tú svajilčinu. Áno, na univerzite. Čože, ja neviem, kde, počkaj, spýtam sa. Kde to učíš, na jaké univerzite? Kde to učí ten tvoj kamarát? Povedz to, počkaj, už ti poví. Zdravím, pani Bananasová. On učí na univerzite v Johannesburg. No, počula si? V Johannesburgu, čo? Pekne, ne? Ne, ty nechceš ísť do Johannesburgu? Ale prosím ťa, pekne, no... Sekundu, malý moment. A čo keby on došiel sem k nám? Rozumíš mňa? Že by sme ho zobrali z tej Afriky a tu by učil na univerzite v Trnave, ho? No, neviem. Ale samozrejme, on rád sestrie. Áno, láska. No, počúvaj ma sem. Takže máš učiteľa, bude na Trnavskej univerzite. Áno, tam ťa bude učiť. Tú svahilskú vec a aj tie one, sociálne veci. Áno, toto všetko. Áno, si rada? Budeme doma. Ľúbim ťa. Áno, ľúbíš ma? Áno, a ja sa ľúbim. Pa, pa, pa. Pa, pa. Jaj, ty ani nevíš, jak si sa vyšmykol smrti. Áno, môj zlatý, víš, čo teraz urobíme? My teraz pekne pôjdeme spolu lietadlom do Afriky. Tam zoberieme tvojho kamaráda a doneseme ho sem. Čo ty na to? Ale pán Bananas... Čo? Ale kde sa mám usmievať? Čo mu je? Jakže kde sa mám usmievať? Čak v jednom kuse sa len usmievaš, jak pero z gauča, ja ti nerozumím. No čo, kde je tá skrytá kamera? Moje zlatička, tak už som tu. Bola som na železničnej stanici. A hádajte, kto vystupoval z vlaku. Tuto suseda, toto vie. Katuška, tak ty si prišla. Milanko. Milanko, čo sa stalo? Dobrý deň. Čo sa tak na mňa pozeráte? Sa netvárte, že neviete, pani Katka. Hovorí vám niečo meno Henry Mobutu Mugabe? Myslíte Kukio? Tak Kuki. Predstav si, Kuki. Tak ten váš Kuki tu u nás bol, povedal, že ste jeho žena a Milanovi chcel zožrať Semenníky. Prosím? Semenníky? A vy ste mu uverili? Kvôli tomu sa chudiačik tuto maličke skoro zastrelil, obesil a otrávil plynom. Tak moment, ja som sa teda nechcel zastreliť kvôli tomu. Mne sú v tomto prípade, aby som pravdu povedal, moje genitálie, hej, ukradnuté. Ale mňa sa hlboko sa ma dotklo a urazilo, že mi Katuška o celej záležitosti nikdy nič nepovedala. Čo konkrétne? Že vraj, čo konkrétne? No to, že máš muža a že si ma celý čas ťahala za nos, vie? A ja musím teraz v tejto chvíli pred všetkými ľuďmi povedať, že definitívne je medzi Katkou a mnou koniec. Teda, Milan, toto je rozhodnutie silné, chlapa silného. Je pravda, že môj otec slúbil moju ruku Kukyho otcovi, ale nikdy sme sa oficiálne nezobrali. A asi sa už ani nezoberiete. Chudák Kuky, no. Už to má za sebou. Čo má za sebou? Čo ste urobili Kukymu? Čo my sme robili Kukymu? Nič, no len banán a prco si ho zobrali do posilňovne na taký malý rozhovor dôverný. No tak ho zavolajte sem, všetko si prediskutujeme a všetko sa vyrieši. No, na to je už, milá Katka, tak trošku neskoro. Kuky je totiž
strašne ďaleko už je ďaleko. Ďaleko? Milanko. Uznávam, že som ti mala o všetkom povedať. Ale ubezpečujem ťa, že všetky prekážky sú zažehnané a nehrozí mi žiadne manželstvo, okrem toho s tebou. Milá dámo, nám dvom žiadne manželstvo nehrozí, pretože my sme sa, ak si dobre spomínam, pred chvíľkou rozišli. Katuška. No, moment, moment, suseda. Toto nám musíte... Katuška, moje zlaté, poprosím ťa, vysvetli to, lebo aj ja som sa trošku stratila. Milanko vám istotne hovoril, že som bola v Prahe. Tak čo to s tým má spoločné? Bola som na nigerijskom veľvyslanectve, aby som oficiálne zrušila manželský sľub môjho otca a tu je to čierne na bielom. Katuška, ty už toho kuchyho fakt nechceš? Milanko, ja som ho ani nikdy nechcela. Len som dúfala, že sa mi podarí zabrániť tomu, že keď Kuky sem príde, že ti o celej tej nepríjemnej záležitosti povie práve on. Aha, áno, rozumím. A čo to znamená pre nás ostatných? No, to znamená, že som bez záväzkov. A že sa môžeme s Milankom hocikedy vziať. Moment, moment. Vy dvaja sa chcete vziať? Moment, moment. My sa chceme vziať? Ježišmária! My budeme mať svadbu! No nech volám Lojzovi Bezuchovi, nech zabíja aspoň 30 svinie! No aj Gizelke, nech urobí podschodové tort! Ja si pripravím úplne zadarmo ten svadobný prípitok. No a ja pripravím rozlojci, ne? A na rojci pôjdete pekne do kostela, rozumíš? Krásne to pripravím. A jak to budeme drožičky? Ticho! Žiadna svadba zatiaľ nebude. Veď ja na to ešte nie som duševne pripravený, viete? A okrem toho, ak by tá svadba mala byť, tak bude podľa našich predstav Ja vybavím aj farára, vieš, moja zlatá, no, a pozveme celé meder, a príde aj primátor, áno, Lacko príde, a urobíme takové dobré slizikové polievku, a ako druhý chod bude, čo? No predsa, svíčková na smetane, a veľa knihy. Čo povieš, Milan, v tomto vidím budúcnosť, he? Alinko, všetko je vybavené, vyriešené, jak má byť. Počúvajte, kde si bol dva dny, banán? To ste boli milého Henryho Mugabeho zakopať až v Maďarsku. Víš čo, trošičku ďalej od Maďarska. Zebrali sme tvoje súkromné lietadlo, ne? A zalietali sme si. Však som povedal zlikvidovať, nerobiť vyhliadkové lety nad Mederom. Skočili sme do Johannesburgu. To je Južná Afrika, víš. Boli sme tam pre profesora Idyho. To je kamarát Henryho, víš? A potom sme leteli naspäť. Počkaj, počkaj, ty chceš teraz povedať akože, že Mugabeho ste nezlikvidovali? Že ste minuli strašné množstvo drahoceného leteckého benzínu a ešte ste naspäť doviezli ďalšieho Černocha? Ďalšieho Černocha? Môj zlatý, to je profesor! Áno, profesor Idy! Áno, on bude učiť na Trnavskej univerzite. Svahilsky, takže moja Beatka nemusí ísť do Buenosu a Ereocu. Zostaneme doma. Vyriešil som to. Toto sa mi ľúbi, ty si vyriešil problém. No, presne tak. Vy ste sa toho človeka nezbavili? Teda nie, že by som mu to prial však, ale... Čo ale? Prosím ťa pekne. Jak sme sa vracali naspäť, tak sme leteli aj nad jeho dedinu, ne? No, a on pekne, otvorili sme mu dvere na lietadle, a on vyskočil a ešte nám aj zamával. Tak. Vyskočil? Vy ste ho nevyhodili? A tak trošku sme mu túto s prcom museli pomôcť, to je fakt. Pán Banán, vyhodiť človeka z lietadla, veď to je nehumánne. To ste ho nemohli radšej zastreliť. Neblázni, zastreliť to ne, to som nemohol. My sme mu dali padák, víš, takže on vyskočil bez problému, no. On stále žije? Žije. Ale neboj sa, čo sa plašíš. Prosím ťa pekne, nemám som srdce ho zabiť, no poviem ti to otvorene, keď mi pomohol z Bejátku. No fasa,
Takže guložrúd sa môže hocikedy vrátiť naspäť. No to sa teda nemôže vrátiť. Lebo to minimálne 100 rokov bude trvať jeho dedine, kým sa nazbierajú peniaze na jeho ďalšiu letenku. To je výborné, chlapci, na to si pripíme. Moja reč. Alinko, aby si nepovedal, že som taký darebák, že som ti minul strašne veľa benzínu, tak som si povedal, že donesem z tej Afriky aj nejaké drobnosti, víš, a také nejaké pozornosti, nejaké hrudy zlata pre Pipinku, aj pre moju mánku, aj pre Beátku, víš. A ešte tomu pár sáčkov diamantov, kurva, ale kde sú diamanty? To budú mať devčatá radosť. Priatelia, nie je toto náhodou padá? Priatelia, toto je padák. Kurva. Aj, Alinko, normálne sa desím predstavy, čo bude o 5 rokov, vieš, keď skončí Beátka tú svoju vysokú školu z tej svahilštiny. Čo by bolo? Tak bude mať svoje tretie promócie v živote. No, ale nebojím sa jednej veci, že príde za mnou a povie, milý banánko, pekne ideme do Ugandy. A čo ja tam budem robiť? Do Ugandy? No. V žiadnom prípade. Víš, kto my urobíme? Ako? My si toho profesora Svalčiny ešte 2 roky necháme. No. Potom ho vyhodíme nad Afrikou bez padáka. A Beatka môže ísť na jazykový kurz na Luník 9. Kam? Na Luník 9? No a čo? Však môžeš ísť s ňou. Sa budeš cítiť jak v Buenos Aires. One ceckaté mulatky, exotický chlast a karneval až do rána. Pôjdem s Beatkou do toho Buenos Airesu. Víš, nechcem, aby ju tam trtkal nejaký Rambo, ramba, sumba. Rumba, samba. Áno, rumba, samba, áno. Nakup kravy, kozy, pošli to Katkyným rodičom do Nigérie a máš vybavené. Yes, very, very much kravy a kozy. A to čo mám nakúpiť? Celý veľkochôl? No, veľkochôl. Veľkochôl kôz, pardon. Hi, yeah, yeah, ha, LL Cool J, yeah, respect. Ja sa dostereš, tak Milánko objednal. Ty sa nedoseruš, moja. Poďme od Gabiky, dajte jej detail, ona to preto urobila, viete? Ak by mala tá svadba byť, tak aby bola podľa našich predstav. No, a ja som Ja vybavím farára, samozrejme, a pozveme celé...